záujmy v malých televíziách. A keď vy, ako občania, ktorí platíte do tejto televízie, si myslíte, že ľuďom ako Máchaj treba každý rok posielať 150, 180 miliónov a netreba sa pýtať, kedy opraví budovu, aké budú mať podmienky zamestnanci, čím zdvíne platy, kedy odstríhne tých parazitov, ktorí majú externé kamery, vyrábajú relácie. Veď vy ich poznáte. Vy ich poznáte. Tu si nejaký Človek dovolí mi povedať debil. Čo? Zastupujete akú externú firmu? Čo si to dovolujete? A presne o tom hovorím. Zoberte kameru, otočte to na toho človeka. Odkiaľ je ten človek? Z ste firmy? Externé firmy? To znamená, že presne s týmto sa stretávame. Sú na RTVS napojení ľudia, ktorí s nej žijú. To, čo my chceme, je dialog s vedením RTVS. A ja som sa pýtal, či ten návrh zákona porušuje nejaké medzinárodné normy. Ubezpočujem vás, že ak dostaneme výhradu z Európskej komisie, budeme sa ňou zaoberať. To, čo nás ale zaujíma, je, aby RTVS dokázala byť konkurencieschopná, aby dokázala robiť prenosy, aby ľudia, ktorí tam pracujú, mali dobré platy, aby sme urobili s nej inštitúciu, ktorá bude schopná prežiť 20-30 rokov. Môžete sa akokoľvek uškrdinať a vy mi môžete nadávať, koľko chcete pán, ktorého nepoznám. RTVS by skončila bankrotom, pokiaľ by ju štát neustále nedotoval. Taký je fakt. Keď dokáže naozaj komerčná televízia mať zisk pri príjmoch reklamy 90 miliónov, jednoducho na úrovni 20 miliónov plus minus, a RTVS je neustále v strate alebo má minimálny zisk 200 tisíc, nie je to dôvod na zamyslenie? Ale môžete nás uražať, tí, ktorí ste na to napojení, tí, ktorí žijete z tých firiem, ktoré tam dodávajú programy. Určite my nemáme cieľ, ako nás definujete, ovláda spravodajstvo. V roku 2016-2020 vysielala RTV slobodne a bude vysielať slobodne. Nás zaujíma to, aby to spravodajstvo bolo objektívne a vyvážené. Ak sa pani redaktorka Cifrová vybudovala a zrazu ide do progresívneho Slovenska, manželka to slavného sajfu Poskoka Kolára, je to na zamyslenie. A takisto by som mohol pomenovať iné relácie, ktoré sú z hľadiska aj našho politického názoru nevyvážené. Takže ja na záver poviem jednu vec. Každý, kto hovorí, že RTVS nepotrebuje zmenu, klame. Každý, kto si pozrie ekonomiku RTVS, musí povedať, že z roka na rok prežíva a hrozí bankrot. Každý, kto povie, že zamestnanci RTVS majú dôstojné podmienky, klame. A nám nejde o nič iné, len určiť víziu. A tak, ako som povedal, môžeme byť s vami niektorými kamaráti a tváriť sa, že sa nič nedeje. I v starých kolajach. Alebo poďme tú televíziu meniť. Poďme nastaviť transparentné pravidlá na externé firmy. Poďme sa baviť o tom, akú chceme RTVS, ale nestávajte to do pozície, že my niečo likvidujeme. Včera som sa spýtal zástupcu českých médií, či vôbec prešiel areálom niekedy slovenskej televízie. My nemáme dôveru k pánovi Machajovi ako k menežérovi, preto sme povedali, a ďakujem tu aj za spoluprácu nášmu poslancovi Michielkovi, šéfovi výboru, a budeme s ním komunikovať ďalej o postupe. Nemáme dôveru k pánovi Machajovi, že by zvládol finančné inekcie, že by dokázal manažovať, opraviť budovy a že by tú televíziu posunul. Máme na to právo a voči čomu sa ohradzujem, aby mi tu nejaký strapatý človek z nejakej externej firmy nadával do debilov, aby ste sa vy tu, prepačte, niektorí škodoradosne uspievali. Môžete nás znevažovať, vysmievať nás, ale my vieme aj čítať, aj písať a rozumieme politike. My nie sme strana, ktorá ide v starých kolajach. Chceme veci meniť? Áno, stretávame sa s idiotizmi, ktoré produkuje Matovič, žiaľ Bohu zomri a všelijakí títo slniečkarskí bratislavskí kaviarníci na čele so Šimečkom. Na zdiel očimečku, ja som si svoje veci v živote oddrel. A vyzývam vás, aby ste sa mi naozaj ospravedlnili. Živaj tvrdil hovoril, že náš problém je ten, že RTVS dnes sa stala poprvé prietokovým ohrievačom pre externé firmy. To znamená, že zo zákona, či to boli koncesionárske poplatky, či to boli teraz financovne RTVS napojené na HDP, prinútime štát alebo kohokoľvek, aby platil do RTVS a RTVS tie peniaze rozhadzuje externým firmám. Ja viem, že vám to vyhovuje, že z tej RTVS je normálne archaický stroj, kde nesú, teda ako som aj v parlamente počul, kamery kvalitné, technika kvalitná, pretože na RTVS si vybudovali veľmi e, slušné zázemie finančné externé firmy a pár ľudí na to napojených. A toto je aj dôvod, prečo myslím si, že pani ministerka kultúry vyzýva, výbor pre kultúru a médiá by si predvolala bezdomovca, ktorý stojí na čele tejto inštitúcie a je zasypaný exekúciami, že či náhodou RTVS nefinguruje alebo nefunguje s nejakými externými spoločnosťami, s ktorými potenciálne môže v minulosti byť prepojený aj on. Je to úplne legitimná vec. Práve